často sa stretávam práve u tých nižších pozícií, čiže hovorím o všetkých iných, okrem tých vrcholových manažerov, že tu ľudia neúplne vedia, že aká je ich hodnota. Áno. Hej? A neúplne vedia, že ktoré sú ich teda také silné stránky, ktoré sú úplne výnimočné. Že ako vyjadriť to, že v čom som silný, v čom som dobrý. Áno. Lebo povie niekto, že áno, robím si svoju prácu. Ale to, že ako to robím, akým spôsobom k tej práci pristupujem, ako to vplýva na ostatných ľudí, ako to vplýva na vzťahy s tými ľuďmi. ...25 rokov v Accenture, Managing Director, technologické centrá naprieč 3 kontinentmi a potom školy, coaching, ľudia a use your talents. Jozef Kokoška sa v momente, keď mohol ostať tam, kde bol, rozhodol robiť niečo úplne iné a teda pomáhať ľuďom objaviť, v čom sú skutočne dobrí. V Hviezde roka bol porodcom, človekom, ktorý posudzoval nominácie ľudí, ktorých práca je väčšinou neviditeľná. Jozef, vítaj u nás. Ďakujem pekne. Ja som ti teda dala také intro po svojom, ale skús nám povedať s vlastnými slovami tých 25 rokov v Accenture, Managing Director a prečo sa potom rozhodol ísť do niečoho svojho a teda do toho Gallup testovania. Tak ja som zažil to Gallup testovanie už v Accenture, pretože tam sa vlastne 450,000 ľudí, keď som tam bol, tak sme sa vlastne rozhodli, že teda prejdeme na ten Gallup Clifton Strengths. No ja som sa stal jedným z takých tých interných koučov a naozaj ma to tak veľmi chytilo, vtedy som bol generálnym riaditeľom bulharskej pobočky, tak som to používal priamo pri svojej práci, ten Gallup. Takže potom, keď som po tých 25 rokoch skončil, tak to bolo také, som si hovoril, že toto je to, čo chcem robiť ďalej. Čiže dá sa povedať, že som prešiel z toho IT biznisu a z konzultingu, dá sa povedať, do takého HR, do ľudského potenciálu a tak ďalej. Takže hej, tak toto bolo to. A potom som si aj hovoril, že som 25 rokov študoval, 25 rokov som potom dobre zarábal, tak som si hovoril, že teraz by som chcel odovzdať akože aj mladším ľuďom, mladším generáciám cez to školstvo a cez objavovanie talentov študentov a mladých ľudí. A takisto aj by som povedal, pre neziskovky a pre jednotlivcov a tak ďalej. A teda korporát Accenture, 450,000 ľudí a zrazu nejaký freelance a niečo svoje. Aký bol ten prechod? No, bol to taký šok. Bol som zvyknutý, že mám na všetko svojich ľudí. A teraz som zrazu bol sám, takže hej, bolo to také zaujímavé. Ale potom som relatívne rýchlo, asi do pol roka som už začal mať vlastný tím, lebo som si hovoril, že aj s tými mojimi talentami ako spoločenský napríklad, tak v skutočnosti sám sa necítim dobre. Takže do toho som hneď zainteresoval ďalších ľudí. Tak Gallup hovorí, že každý človek má nejaké silné stránky a keď ich používa, tak pracuje lepšie aj žije lepšie. A ty si už nejako načrtol, že ako si na to prišiel ty, a teda prvýkrát si to zažil na vlastnej koži už skôr, ako vás testovali v tom Accenture, ako ste tým prešli, alebo to bolo až po tom testovaní? Tak akože reálne človek má talenty od malička. Hej, takže vlastne od malička mi hovorili, že také veci, akože prečo sa toľko usmievaš, či si normálny a podobné veci. A mi hovorili, že či som náhodou nespadol z jahody, z čerešne, z višne. Áno. Hej. A takže toto bolo také, že že som si tak uvedomil, že asi som trošku iný, že asi sa viacej usmievam. Nemal som problém, osloviť cudzích ľudí. Si pamätám, na postrednej škole po gymnáziu sme mali venček. Ja som sa stal venčekovým kráľom, to znamená, že som mal najviac tých venčekov, lebo som proste najviac dievčatami za to 1-2 kola vlastne tancoval. To znamená, že som nemal problém. Hej, čiže videl som, že som nejakým spôsobom taká individualita v tom zmysle, že nie každý to má takto. A tým pádom som ako si tak uvedomoval, že som nejaký. No a potom, keď sme urobili tie talenty v Clifton Strengths od Gallupu v Accenture, tak som si vlastne uvedomil, že toto som presne ja, čiže som bol taký prekvapený, že tak krásne to dokáže definovať ten talentový dotazník, že nájsť vlastne v tom človeku ten potenciál a na to vlastne, na čo sa vlastne má, by som povedal, zamerať. To je super. A teda človek spôjde Gallup testovanie, to bude asi skôr niečo HR-ovské, pracovné, vo firmách, v organizáciách a ty si spomínal aj školy.
Robíte to teda aj na školách? Určite áno. Ja si takto by som povedal, že chápem, že tá nasledujúca generácia vlastne teraz sedí v tých školských hlaviciach. Takže čo do nich investujeme a vieme, že ten školský systém možno, že nie je úplne optimálny. Aj, že, neviem, učiteľia nemajú optimálnu odmenu a podobné veci. Čiže sme si uvedomili, že toto je jedna z tých ciest. A ja som práve po tých 25 alebo 30 rokoch skutočnosti, som aj inde pracoval. V biznise som si povedal, že idem najprv do tých škôl. Čiže stal som sa takým, že správcom 4 škôl, dve školy v Trnave, 2 v Bratislave. Som bol medzi riaditeľmi a zriaďovateľom. A tým pádom som ako keby koučoval tých ľudí týmto smerom. No a potom sa to tak rozšírilo aj cez profesiu, teraz Alma Career. Som bol jedným z lektorov ich akadémie riaditeľov, čiže tam asi 125 riaditeľov prešlo cez túto vec. Takže aj tam som spoznal akoby ďalších tých riaditeľov a širšie som sa na to pozrel. A teraz máme v portfóliu asi 180 základných, stredných a materských škôl a do 5 univerzít. Teraz hovorím o Slovensku. V Čechách sa to tam teraz tak tiež krásne rozvíja. Tam hovoríme skoro do tých 10, do 20 a tam sú to hlavne univerzity v tejto chvíli. Ty si povedal materských škôl. Mňa to veľmi prekvapilo. Ako prebieha také testovanie v materských školách? Hej, asi si myslela, že sa jedná o tie deti. Robíme aj to, robíme tzv. Kids coaching, že detský coaching. Máme na to niektorých špecialistov u nás vo firme. A to sa jednalo o učiteľky a učiteľov. Čiže predstav si, že videli sme aj materské školy, kde sú učitelia. Čiže bolo to také zaujímavé. Super. Hej. Keď si povedal áno na to, že budeš porodca, čo ťa presvedčilo? Lebo predsa tých projektov je naozaj veľa a my sme ešte mladúčký projekt. Čo ťa presvedčilo sa k nám pridať? Hej, tak bolo to také zaujímavé tak pozrieť na to, že sú nejakí ľudia vo firmách, ktorí sú, tak by som povedal, že vo svetle reflektorov. Potom sú nejakí strední manažéri, ktorí už nie sú v svetle reflektorov, ale tí sú, by som povedal, najpodstatnejší, lebo Gallup hovorí, že tá stredná úroveň manažerov, všetne office manažerov, vlastne je tá najpodstatnejšia v tom, že ako tá firma vlastne ide dopredu. Aj majú najväčší vplyv na to, že ako tí štandardní zamestnanci prospievajú v tej firme, akým spôsobom, akú majú vysokú angažovanosť. Čiže toto je. No a každý ten manažer vo väčších firmách má nejaký supportný stav, nejakých ľudí, ktorí sa tomu venujú. A na to, aby ten manažer správne fungoval, tak je veľmi dôležité práve mať ten supportný stav. Ľudí, ktorí dokážu tú prácu vykonávať, by som povedal, s takou aj radosťou, s takým nadšením. A čím viac vlastne to súvisí potom s tými talentami, čím viac vlastne človek objaví ten svoj potenciál, uvedomí si, že aký je dobrý, aké má talenty, tak to veľmi prospieva tomu, že sa teším do práce. Že robím tú prácu potom efektívnejšie. Je to určite tak. A mali sme tam teda dosť nominácií a nebolo to najjednoduchšie to porodcovanie. Čo bol ten moment, lebo mali sme teda viacero kategórií, ktorými sme si prechádzali a tam bolo viacero nominovaných. Čo bol ten moment, keď si povedal, že tak v tejto kategórii je to pre mňa určite tento človek? Hej, ono samozrejme, jednak sú tam vždycky tam boli nejaké vymenované veci, čo ten človek urobil. Áno. Toto to je dôležité, ale pre mňa je dôležitejšie to, že cíti tam ten impact, ktorý ten človek má na ľudí okolo seba a na kultúru firmy a na atmosféru v tej kancelárii, v tom office. To bolo také dôležité, to sa niekedy číta medzi riadkami, alebo to sa cíti z toho, že čo o ňom, o tom človeku hovoria iní ľudia a podobne. Čiže niečo taký ten my sme to nazývali v tej firme, kde som pracoval veľký, že secret sauce. To znamená, že nejaká tajná omáčka, niečo, čo ten človek dokáže dať do toho priestoru, do tej firmy, čo možno, že nie je definovateľné, že presnými výkonnostnými štatistikami. A je to definovateľné v tom Gallup testovaní? Áno. Bola ťažká otázka. Musel som chvíľku rozmýšľať. Dalo by sa povedať, že áno. Lebo ako keby z toho Gallup testovania vychádzajú nejaké poradia tých talentov, ktoré človek má. A súčasne aj také kombinácie. A potom z toho, a toto je vlastne definícia taká, že ako ten človek prirodzene funguje. Že čo sú také jeho základné inštinkty. A vlastne to, že vlastne si ten človek urobí to poradie svojich talentov, tak vlastne si tak aj uvedomí, že
ako vlastne funguje, čo sú jeho silné váhy, ktoré talenty sú také silnejšie, ktoré menej. A dokopy tie talenty vlastne vytvárajú práve to, že jak ten človek pôsobí na iných ľudí, jak sa správa, čo ho prvé nápadne, ako prežíva veci. A toto všetko je také niečo, čo možno, že nie je úplne definované. Keď si zoberieme do úvahy, definovateľné tak ľahko. A keď si zoberieme do úvahy, že pravdepodobnosť toho, že stretneš človeka, ktorý má tvojich 5 talentov, v poradí 1:34 miliónom. OK. Hej. To znamená, že... Vieš, čakala som, že to je nejaké číslo, nie je také vysoké. A pravdepodobne, že stretneš niekoho, kto má tvojich top 7 talentov v poradí, taký človek druhý neexistuje. To znamená, že naozaj, že tento Gallup dotazník Clifton Strengths nájde takú úplnú tú jedinečnosť toho človeka, že ak ten človek prirodzene rozmýšľa, cíti a správa sa, ale nie je tak ako hoci ktorý iný. Proste každý je vlastne tom unikát, taký absolútny originál. Wow, tak to je super. A teda, ty si už cez ten Gallup a cez to testovanie si už prešiel dosť ľuďmi a tak. Mňa by zaujímalo, lebo naozaj, keď sme odovzdávali tie ceny, tak tí ľudia boli, že ale ja si len robím svoju prácu. Ako na toto pozeráš ty? Ako to čítaš cez tú optiku toho coachingu? Je to skromnosť? Alebo naozaj nevidíme vlastnú hodnotu? Ja by som povedal, že pravdepodobne také obidve tie veci. Hej, že často sa stretávam práve u tých nižších pozícií, čiže hovorím o všetkých iných, okrem tých vrcholových manažerov, že tu ľudia neúplne vedia, že aká je ich hodnota. Áno. Hej, a neúplne vedia, že ktoré sú ich teda také silné stránky, ktoré sú úplne výnimočné. A toto, to znamená, že čím človek ide nižšie v tej hierarchii vo firme, tak tým vlastne väčšinou tí ľudia majú problém povedať, že v čom sú špeciálni. Čo sú ich talenty. Hej? Čiže toto je práve to, že tento Gallup Clifton Strengths otáznik vlastne dáva, by som povedal, také slovíčka, takú správnu vocabulary. Také niečo, že ako vyjadriť to, že v čom som silný, v čom som dobrý. Lebo povie niekto, že áno, robím si svoju prácu. Ale to, že ako to robím, akým spôsobom k tej práci pristupujem, ako to vplýva na ostatných ľudí, ako to vplýva na vzťahy s tými ľuďmi, hej? Ako to vplýva na plnenie tých ukazovateľov, ktoré mám ako na starosti. Tak to všetko sa dá preložiť do toho jazyka talentov a to už je tej prirodzenosti, tých prirodzených inštinktov a to už je potom oveľa presnejšie, keď viem povedať, že čo robím. Zoberme si, ja neviem, talent začlenenie. Áno. To je taký, som povedal, možno, že nie taký úplne na prvú pochopiteľný talent. Hej, a teraz ten človek si všimne ľudí, ktorí sa cítia neúplne dobre v tom priestore, v tom kolektíve. A teraz chce ich začleniť do toho. Sa ich opýta teda, že ako sa majú, ako by som ti mohol pomôcť a tak ďalej, tak ďalej. To znamená, že ako keby je to také neviditeľné, si povie ten človek, že ja si len robím svoju prácu. Ale keď si človek uvedomí, že ten talent začlenenie nie je taký bežný. Nie, no. Hej. To znamená, že tí druhí ľudia ako keby ho vidia špeciálne, ale on sa sám nevidí. Často si myslíme, že tak, ako ja rozmýšľam, tak, jak ja prežívam tie veci, tak každý iný rozmýšľa, cíti a správa sa. A to vôbec nie je pravda. Čiže takéto aj uvedomenie si vlastnej takej tej identity, ale aj hodnoty, že kto som a aká je moja hodnota pre túto firmu, pre túto zem, pre tento svet, je veľmi dôležité. A toto vlastne dáva tento dotazník, tento test veľmi dobre. A určite to z toho, že teda nepoznáme tie svoje talenty úplne presne, ale ja to tak vnímam, a ty mi to možno vyvrátiš alebo potvrdíš, že možno my ako Slováci nie sme úplne zvyknutí sami seba chváliť. A tým pádom asi ani nehľadáme tak tie svoje talenty. No, je to presne tak, ja keď sa niekedy opýtam na prednáške alebo na workshope, že kto si myslí, že je talentovaný alebo že má veľký potenciál, tak málo kto zdvihne tie ruky. Ale tí, ktorí už prešli tým talentovým rozvojom, tak dvihnú ruky podstatne častejšie. Už si to vlastne keby nejakým spôsobom uvedomujú. No a často, áno, a tí istí ľudia nám povedia pred tým talentovým rozvojom, že nech to povie niekto iný. Že ja sa nebudem chváliť. To je taká tá hraná skromnosť. Áno. Ale potom, keď im dáme akoby druhú otázku, že dáme ich do dvojic a povieme im, že povedz tomu druhému, že čo strašne rád robíš. Čo ťa baví. Môže to byť v práci, ale môže to byť doma. Niekto povie, že rád sa prechádza po lese. A že teraz prečo sa prechádzaš po lese? No lebo tam prichádzam na nové myšlienky. A zrazu zistíme, že keď si urobí ten dotazník, že má strategický talent
a tak talent nápady, ideation, že je veľmi kreatívny. A že vlastne ale potrebuje si nájsť svoj priestor, že kde ho tie nápady napádajú, aby to bolo také pre neho prirodzené, aby sa dobre cítil. To znamená, že takým ľuďom vlastne povieme, že hej, no choď čo najčastejšie do lesa. No jasne. Daj si to do plánu svojho a dohodni sa so svojím manažérom, že tu budeš mať platený čas, lebo vtedy si najproduktívnejší. Kto by to čakal, že z prechádzky v lese vypadne talent? My som sa teraz rada presunula k tým našim hviezdám, k tým neviditeľným pozíciám vo firmách. Určite potrebujú zistiť tie svoje talenty a svoje silné stránky, ale ako môžu ľudia na týchto pozíciách reálne pracovať s tými svojimi silnými stránkami? Čo to konkrétne znamená? Sú také dve roviny. Jedna je tá individuálna rovina, to znamená, že pochopiť sa, uvedomiť si, že aha, tak v tomto som bol vždy silná, ale som si to neuvedomoval a teraz už tomu akože viem rozumieť, že prečo sa správam tak, jak sa správam. To je taká prvá vec. Druhá vec je sebaprijatie. To je tiež tej individuálnej línii. Pretože vidím veľa ľudí a čo som tak pozeral, tak vlastne je to taká epidémia na celom svete, takého nesebaprijatia. Že sa ľudia poškodzujú a hlavne tá mladá generácia, že vlastne, keďže nevedia, že na čo sú tu vlastne, aký to má zmysel, proste o čom to je, tak proste niekedy dostávajú také depky a aj do toho seba poškodzovania. Takže to seba prijatie je strašne dôležité, že začať sa mať znova rád. Lebo keď mi od malička vždycky hovorili, že v tom nie si dobrý a toto by si mal urobiť a toto a tamto. Povedzme si, nie je to ľahká cesta toho seba prijatia. Presne tak. Nie je to úplne ľahké, takže teraz zrazu zistím, že aha, však ja mám talenty. Aha, to takto prejavuje. Samozrejme, že to nie je úplne ľahké, lebo každý talent má svoju svetlú a tienistú stránku. To znamená, že môže mať super talent, ale som často v jeho tieni. To znamená, že ľuďom s ním lezem na nervy. Hej? A to je môj najsilnejší talent. Hej? Napríklad ten pozitívny, čo som hovoril. Hej? Napríklad. Tak môžem pre tých druhých ľudí vyzerať ako že naivný blázon, ktorý lieta v oblakoch, ktorý to nemá trošku v hlave v poriadku. Hej? To znamená, že to je taká tá či môžem tým ľuďom liesť na nervy, že čo sa toľko usmievaš, akože sa za mňa vysmievaš, proste takéto nejaké veci. Čiže toto je také uvedomenie, že to nie je také ľahké, to seba prijatie. No a potom je, že teraz, že žiť tie talenty. Že používate talenty v každodennom živote. Uvedomovať si, aha, toto som preto tak povedal, tak urobil, lebo tento talent, a to zvedomenie je veľmi dôležité. Čiže používať ich efektívne, lebo keď používame tie talenty, tak vlastne efektívnejšie dosiahneme cieľ, efektívnejšie prekonáme prekážky, a tak ďalej. Takže to je tá individuálna rovina. A druhá rovina je tá tímová, alebo organizačná, alebo spoločenská. To znamená, že je veľmi dôležité, že vy smerom k tomu kolegovi v práci napríklad. To znamená, že pochopiť talenty tej mojej kolegyne, toho môjho kolegu. A teraz zase si uvedomiť, aha, už viem, prečo som ho nemal rád. Hej? Lebo ja som napríklad že aktivátor, akčný človek, že robím skôr ako rozmýšľam, hej? A ten druhý napríklad bol rozvážny, mal talent, to znamená, že on 10 razy meria pred tým, ako začína čo robiť. Jasné. Čiže si viete predstaviť, že v tom tíme to naozaj, že tí dvaja ľudia sa väčšinou nemajú radi. A je to reálna vec. A teraz vieme prečo. No a pritom, to znamená, že najprv zase pomenovať, poznať a teraz prijať toho druhého, že je taký, aký je. Že on mi nechce ublížiť, že on len jedna z pozície toho svojho inštinktu a prirodzenosti a tým pádom skôr akoby prijať. A teraz, že ako by som mohol vyťažiť z jeho talentov smerom ku mne. Aby tam nevznikalo to trenie. A aby tam bola tá dvojica, ale nielen, že trenie, aj to, ale aby to bolo efektívne pre ten celý tým a pre tú celú organizáciu. Čiže keď vlastne zrazu tí ľudia povedia si, lezíme si na nervy, ale teraz keď budeme spolupracovať, tak to bude, že narastie produktivita celého tímu. Určite. Hej? Možno sa dá povedať, aj to teraz veľmi zjednoduším, že nám teda v tých firmách a organizáciách chýba sebaprijatie a empatia. Voči ostatným. Dá sa povedať aj to. Áno. Veľmi zjednodušene. Niekedy aj voči sebe. Tak by som to povedal. Hej. To je pravda. Hej. A teda bavíme sa o tých pozíciách tých neviditeľných, tých našich office manažérov, asistentov a podobne. Vyhorenie je dosť časté na týchto pozíciách. Kde je podľa teba hranica medzi tým, keď človek ešte rastie cez svoju prácu a keď už to príliš pušuje a ho to trošku vyšťavuje? Tam je veľmi dôležité, aby
aby ten človek tú prácu robil cez svoje talenty. Zase som pri tých talentoch, hej. Tak Asi ma to nedá. Asi to mi je to tvoje. nedá. Hej. Robiť cez svoje talenty. Lebo čím viac... Lebo môžem robiť jednu robotu a potom tú istú robotu, ale jednu robím ako keby s takým seba zaprením, ale nemám a nepoužívam tam talenty. A tú istú robotu len stačí sa pozrieť cez svoje talenty, že ako to urobiť. Aby ma to viacej bavilo. Hej? Jasné. Mám viacerých ľudí, a poznám, ktorých som koučoval, ktorí pre nich excelovská tabuľka bol akože hrozné dačo. Nightmare. Horor. Najmä, horor. A mali napríklad spoločenský talent, hej, alebo niečo také, komunikačný. A hovorím, že urobte z vyplňovania tabuľky spoločenskú udalosť. Zoberte ten svoj tým a spolu vyplníme tú tabuľku, aby sme urobili to, čo treba a súčasne pritom mali nejakú zábavu. A zrazu robím to isté, ale robím to úplne iným spôsobom, ktorý ma ale strašne baví. Medzi tým sa si pokecám s tými ľuďmi, ktorí mám v tíme a tak ďalej. Čiže toto je akoby veľmi dôležité, že prejsť od tej práce, ktorú robím, ale možno, že s takým sebazaprením, do tej istej práce, ale snažiť sa to pozrieť cez filter mojich talentov. To je prvá vec. To je super. Áno, to je prvá vec. A druhá vec potom, keď bude ma chápať manažér, moja manažérka, cez tie moje talenty, takže bude sa mi snažiť dať o čosi viacej práce tej, ktorá súladí s mojimi talentami, tak že prirodzene, že nemusím to nejak násilne robiť, jak s tým Excelom, hej? Že spoločenská udalosť Excel, hej? Čiže akoby toto, keď mi dá, tak vlastne tým pádom tá moja tzv. Prosperita, to je ďalšia vec, ktorú Gallup definuje, že well-beingová prosperita, že či má ten človek dobrý život. Teraz sa merá vo firmách angažovanosť, merajú sa tie talenty a tak ďalej, ale Gallup hovorí, že za chvíľku budeme merať prosperitu zamestnancov. A tá prosperita súvisí napríklad s tým, že či mám lásku a podporujúce vzťahy vo mojom živote. Áno. Či mám najlepšieho priateľa ako spolupracovníka v práci. Či v tej komunite, ktorej žijem, či sa dobre cítim. Čiže niečo, čo sa zdá, že absolútne nesúvisí s prácou. To sa tu teraz si uvedomíme, že taký celostný pohľad na človeka cez ten well-being je zase multidimenzionálny, má 5 dimenzií. Najzákladnejšia je to, či chodím rád do práce, ale má tých dimenzií podstatne viacej. Čiže pozerať sa na to, aby vlastne akoby tí moji zamestnanci v tom mojom týme, aby prosperovali. Aby sa im páčilo. A potom Gallup tiež hovorí, že to sú merateľné čísla, ktoré sú že obrovské, jak sa zvyšuje ziskovosť firmy vďaka tomu talentovému rozvoju a well-beingu, angažovanosti. Jak klesá fluktuácia. Až na polovicu môže klesnúť fluktuácia kvôli tomu, že používam talenty, well-being a angažovanosť vo firme. Mne sa teraz veľmi páči, ako si to popísal, lebo aj mne to trošku tak redefinovalo to vyhorenie, lebo samozrejme to vyhorenie má strašne veľa tých vrstiev, ale keď si to povedal, tak úplne si tak hovorím, že áno, že asi to vyhorenie bude aj to, že pracujem nie s tými svojimi talentami, ale cez nich. Robím niečo na silu, nemám sa dobre v živote, možno že aj z iného pohľadu a tým pádom to tlačím pred sebou a potom to vlastne kvôli tomu môžem vyhorieť. To je super. Ďakujem za toto otvorenie. Bavili sme sa zatiaľ o tých teda office manažéroch, o tých asistentoch. A ja by som to teraz možno otočila na tých lídrov, na tých manažérov. Čo by si možno povedal šéfovi, ktorý ešte stále berie toho office manažéra, to svojho asistenta ako možno nižšiu pozíciu, alebo človeka, ktorý nerobí pre tú firmu až tak veľa, ale pritom už to vidíme aj v dnešnej dobe, že to sú vlastne takí trošku brand ambasádori. Čo by si odkázal takému šéfovi? Určite, že všetci ľudia sú dôležití. Nechcel by som to tak pomerovať, že kto je dôležitejší. Hej? A podľa tých Gallup štatistík je naozaj ten stredný manažment má najväčšiu váhu. To, že či tej firme sa darí. Čiže nie sú to top lídri, ale tí strední manažéri. Ale ako som povedal na začiatku, že okolo každého toho manažéra, aj office manažéra, vlastne je tím, ktorý ho podporuje. Čiže vlastne aj veľmi dôležitý. A čím ten tím je taký angažovanejší, má sa lepšie v tej práci, tak tým podáva väčší výkon. To znamená, že má priamy efekt na produktivitu celej firmy. Samozrejme to, že keď bude rád v práci, tak neodíde z tej práce. To znamená, že cena tej fluktuácie je strašne veľká. Takisto. A teraz vidíme často na tých podporných pozíciách kľudne až 20, 30, 40, keď aj vyššie percentá fluktuácie ročne. To znamená, tie náklady na to
sú veľmi veľké. To znamená, že čo by som poradil tým manažerom, že si všimnite tých ľudí, všetkých. A skúste im raz za týždeň sa pri nich pristaviť a povedať im, že ďakujem, ale konkrétne, nie nejak všeobecne. Áno. Ale toto som si všimol, čo si robila minulý týždeň, alebo teraz pondelok. A teraz konkrétne nám to veľmi pomohlo, alebo že to bolo super, jak si to dala, jak si to zvládla. Tak toto je absolútne, že zmena pre toho človeka, ktorú si zapamätá. Hej. Jasné. A mám pocit, že trošku toto ešte nevieme. Ako sa podľa teba dá vytvoriť kultúra vo firme, kde sa ľudia neboja povedať, som unavený, už nevládzem, potrebujem pomoc. Lebo nie je to jednoduché to vysloviť. Akože veľmi záleží samozrejme od tých lídrov a od tých manažerov. To znamená, že Gallup definuje takého najlepšieho manažera cez 3 veci. Hej, a teraz nezačnem talentami, hoci aj to tam je, ale že stará sa o toho človeka. To znamená, že ten človek napríklad, že vie, čo má robiť. Že by sme sa čudovali, že polovica ľudí minimálne v skutočnosti nevie, že čo má presne robiť. Že príde, nastúpi do firmy a teraz tu si sadni, toto si preštuduj. Hej, tu je nejaká pracovná náplň. Nejaká, áno, veľmi všeobecná, nič nehovoriaca. Tu máš človeka, keď bude to veľmi vážne, tak ináč ho neotravuj. Hej. Áno. Čiže ako keby naozaj, že starostlivosť. To znamená, že aby vedeli, čo majú robiť. Aby mali všetky materiály, všetky informácie k tomu, aby mali čo robiť. Potom, že aby si ich niekto všímal, aby sa zaujímal o ich rozvoj. Aby sa zaujímal o to, že či chápu zmysel tej svojej práce. Lebo zase podľa Gallup výskumov, toto sú najdôležitejšie 2 veci. Ak tá práca má zmysel pre toho človeka, ak sa rozvíja v tej práci, tak pravdepodobne nevyhorí. Hoci robí veľa. Dokonca nebude až taký unavený. Zase, keď to bude robiť cez svoje talenty, čo je taká druhá vec, tak tá únava bude ešte menšia. Že napríklad mňa spoločenský talent, keď niekoho nového stretnem, tak ma to naplňa energiou. Poznám ľudí, ktorí keď majú spoločenský talent komunikačný dole, áno, tak im to zoberie energiu stretávania sa s novými ľuďmi každý jeden deň. Čiže tam veľmi záleží od toho, že čo robím, či to robím cez svoje talenty a či na to mám také talenty vhodné, aby tá vlastne tá energia, hej, že ja vydržím proste koučovať napríklad, alebo mať školenie, kľudne celý deň, ešte aj večer si dám 2 coachingy, keď treba. A som taký nabudený, dá sa povedať, hej, že mi to prináša energiu. Čiže tam veľmi záleží od každého človeka. OK, a ak by si mal, alebo mohol, zmeniť jednu vec na tom, ako vnímame úspech v práci na Slovensku, čo by to možno bolo? Hej. Tak pravdepodobne ten úspech sa často chápe už teraz v tejto dobe, že či je ten človek viditeľný na sociálnych sieťach. Určite áno. Koľko má lajkov, či vyzerá akože bez problémov a tak ďalej. Čiže možno, že tým lídrom aj tak si uvedomiť, že keď to je taká, sa tomu hovorí, že vulnerabilita, že taká zraniteľnosť. Že tak si uvedomiť, že keď ukážem svoju zraniteľnosť a svoju ľudskosť, tak to neznamená, že som už nie taký perfektný. Áno, niečo menej. Práve, že som uveriteľnejší a práve potom tí ľudia, ktorí so mnou robia, keď sám poviem, že to som nezvládol, toto mi nevyšlo, tak aj tí ľudia prídu s tým, čo si pred chvíľkou povedala, že napríklad, že som unavený, cítim sa vyhorený a tak ďalej. Že sú potom tí otvorenejší, keď ten líder nie je taký, že proste, že musíš žiadna chyba, musíš byť perfektný a tak ďalej, tak ďalej. Takže toto by som povedal, že áno, tí ľudia, ktorí sú možno, že nie je takí viditeľní, tak sú často dôležitejší preto, či tá firma funguje produktívne, efektívne, či je tam dobrá atmosféra a kultúra. Mňa by zaujímalo, kto je tvoja osobná hviezda roka. Či je to človek alebo situácia, ktorá ťa k niečomu inšpirovala alebo k niečomu priviedla. Hej, tak ako ja mám tých hviezd, by som povedal, že plno. To je super. Na nebi, že od malička, keď to také zoberiem, tak takou hviezdou boli moji súrodenci a rodičia. A hlavne mama, ktorá si uvedomila, že môj potenciál už predtým, ako som sa narodil. Preto, lebo som bol 6. v poradí. Hej? Wow. To znamená, že moja mama a lekár jej radil, že už by stačilo tých 5 detí. Takže ona povedala, nie, keď som vychovala 5 detí, tak vychovám 6. A bolo ešte 7. Hej? Čiže ešte mám mladšieho súrodenca o 2 roky. Takže toto je to absolútna hviezda. A tie súrodenci, s ktorými sa stále stretávame, aj s ich rodinami, že keď sa stretneme, je nás myslím nejakých 60 teraz. To je najbližšia rodina moja.
Co tam musíte mať veľký dom, kde sa stretávate. My sa väčšinou stretneme už v nejakom zariadení, hoteli a tak. Chápem. Čiže toto je akoby taká prvá vec. A samozrejme, teraz mám vlastnú rodinu, čo znamená, že moja manželka je moja hviezda, moje 3 deti sú ďalšie hviezdy a všetky si, teda tie staršie deti, najmladšieho máme autistu, tak tie staršie deti si urobili tiež talentový dotazník a bolo to veľmi také milé, že vlastne už mi aj svojich priateľov dávajú testovať. To je super. A priateľky cez talenty, aj niektoré koučujem. Čiže to sú moje ďalšie hviezdy. No a potom v tej kariére, ktorú mám už takú dlhšiu, tak som mal tam veľa hviezd. Akože to Accenture, jeden managing director, tak z Talianska, ktorý proste naozaj, že som ešte len začínal a mi dal veľký priestor, bral ma na svoje meetingy predajné s veľkými klientami, takže toto som sa tam veľa učil. No a teraz samozrejme tých mojich 15 ľudí, ktorí mám vo firme, sú moje hviezdy. A bolo by som povedal, že každý, ktorý sa nebojí sa pozrieť na to, že objaviť svoj potenciál a ísť na takú hlbinu toho, takého, že seba prijatia, byť sám so sebou chvíľku, počúvať sa, nebáť sa ticha. Áno. A výjsť aj zo seba, aj vy s tým ľuďom v ústretí, snažiť sa byť taký chápajúci viacej. Tak toto sú teraz také, by som povedal, dennodenné hviezdy, ktoré mám. Jozef, tak ja ti ďakujem za rozhovor, aj za pohľad človeka, ktorý už videl talenty v tisíckach ľudí naozaj. A rozhodol si sa tomu venovať aj vtedy, keď si nemusel, ale teda ťa to tam ťahalo. Myslím, že toto je presne ten typ ľudí, pre ktorých Hviezda roka existuje, a aj keď oni sami by to nikdy nepovedali. Takže ja ti veľmi pekne ďakujem. Takisto ďakujem ja za rozhovor a za príležitosť. Ďakujem.